Popradský hokejový víkend sa začal v piatok v Košiciach. Kamzíci potrebujú bodovať v boji o prvú šestku a na východe Slovenska začali veľmi dobre. Už v 21. sekunde stretnutia sa vyrútili na brankára Riečického, ktorého aj s pukom dostali do brány. Rozhodcovská dvojica najprv gól uznala, potom však svoje rozhodnutie zmenila a gól neplatil. Tento moment využili Košičania, v 5. minúte boli síce v útočnom snažení sa modrobieli, ale po pradskej obrane ušiel Petráš a svoj samostatný nájazd zakončil ako pravý kanonier, Beláni mu nedal šancu. Košickí hokejisti sú majstrami protiútokov, ukázalo sa to aj v úvode druhej tretiny. V 22. minúte najprv Šotek zblízka neprestrelil Riečického, aby z následného rýchleho presunu na druhú stranu po 3 prihrávkach zvýšil už na 2-0 pre domácich Lamper. Poprad však zabojoval o výsledok. Hneď po druhej prestávke sa Kamzíci dopracovali ku kontaktnému gólu. Na bombu Tereka zareagovala iba korčuľa brániaceho oceliara a brankár Riečický už nemal šancu reagovať. Modrobieli sa dostali Košičanom na dostrel. O výsledku sa nakoniec rozhodlo v samotnom závere stretnutia. Poprad hral už bez brankára v snahe vyrovnať, ale puku sa nakoniec zmocnil Mikúš a s istotou do prázdnej brány završil víťazstvo domácich v podobe výsledku 3-1. V nedeľu Poprad čakal nepríjemný súper zo Žiliny. Na prvý presný zásah diváci čakali do polovice prvej tretiny. Správl našiel pred bránou Bialončíka a domáci sa ujali vedenia. Hostitelia túžili po víťazstve a priblížili sa k nemu 2 minúty pred prvou prestávkou. Kejlov našiel Bialončíka, ktorý tentoraz neskóroval, ale z jeho pokusu vyťažil Suchý, ktorý pohotovo zvýšil už na 2-0 pre modrobielých. Žilina zápas zdramatizovala v druhej tretine. Vyhrané boli Baláža využil Miller, ale to bolo v zápase zo žilinskej strany všetko. V 40. minúte zavesil puk do rýchlikovej siete Terek a do tretej tretiny tak išiel Poprad opäť s dvojgólovým vedením. Posledné gólové slovo vyslovil Správl v presilovej hre. Od modrej čiary poslal puk priamo za rýchlíkov chrbát a uzavral zápasové skóre na 4-1. Poprad týmto výsledkom odčinil prehru v Košiciach a vo finiši základnej časti potrebuje získanými bodmi kontrolovať 6. tabuľkové miesto.